Pocit dovolenky vo vašej záhrade? S našimi wellness výrivkami sa tento sen môže stať skutočnosťou. Naše vonkajšie výrivky sú plne vybavené wellness prémiovými produktmi, ktoré spĺňajú všetky požiadavky. Vybrať si môžete z rôznych modelov a farieb. Výrivky dodávame na celé Slovensko a možná je aj inštalácia výrivky na kľúč. Neváhajte a presvedčte sa sami. Našu ponuku nájdete na webovej stránke www.výrivkyonline.sk alebo nás navštívte na Čapajevovej ulici číslo 40 v Prešove.